Dievčenca, šuhajkovia, vítajte pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Dnes sme zamerili do obce, ktorá asi nebude prvou voľbou, keď budete chcieť navštíviť nejaké malokarpatské vinárstvo. Sme v Kráľovej pri Senci. Ale sídli tu jedno zaujímavé vinárstvo, ktoré sa zapričinilo o to, že táto obec sa už teraz nachádza v zákone zapísaná ako vinohradnícka. A my si ich ideme pozrieť. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Menší hráč s veľkým snom a smelou víziou v Kráľovej pri Senci. Áno, na miestach, kde sa Malé Karpaty menia na úrodnú podunajskú nížinu a po kopcoch už nie je ani chýru, ani slichu, tiež žijú ľudia, ktorí zasvetili svoj život vínu. Keď sa stretne v jednom časopriestore túžba po obrábaní vlastného vinohradu s entuziazmom a zápalom pre vec, tak sa môžu udiať veľké veci, najskôr vo vinici a neskôr aj v pivnici. Alebo napríklad na kuse zeme, kde zvyčajne očakávate bežné poľnohospodárske plodiny, zrazu vyrastie vinohrad obrobený, ako by sa práve išiel fotiť na titulku časopisu. Keď sme sa dohadovali, že prídeme natočiť podcast do vinárstva Krméš, tak sme od teba, Laco, dostali indíciu, že máme sa stretnúť tu o vinohrade. Ahoj. Ahoj. Takže a ty dobre vieš asi prečo, že? Áno, preto ťa vítam v tomto našom vinohrade, lebo to je taká základná srdcovka nás, keď sme zakladali to vinárstvo, že my musíme urobiť a vysadiť taký vinohrad, aby to bolo krásne čisté, aby sa urodilo zdravé hrozno a z toho sa robí to najlepšie vínko. Ten vinohrad sa volá takisto ako vaše vinárstvo Krméš, ale ty sa voláš Dubeň. Áno, to bola... My sme mali viacej takýchto... Trošku proti trendu ideš tomu slovenskému, že vinári si dávajú podľa svojho mena, názvy tých malých rodinných firiem? Tým, že sme rodinné vinárstvo, tak sme mnohé veci mali dopredu premyslené. A mne osobne najväčšia tá vážnosť pripadala, že teda orná pôda, na ktorej vysádzame ten vinohrad, tak toto volá, kedy pred stáročňami bola dedinka Krmeš, tá vyhorela. A ja som si povedal, že my tu dlho nebudeme, ale ten vinohrad tu bude aj po 3 generácie a preto sme ho nazvali vinárstvom Krmeš. Čiže historický názov celej Kráľovej, alebo tá Kráľova sa potom? To boli dve dedinky, Kráľova a Krmeš. Čiže boli potom pripojené, predpokladám. Áno, za socializmu sa to spojilo dohromady, že Kráľova pri Senci. A už sa teraz nechcelo odtrhnúť, predpokladám. Ten Krmeš. Ten tam zostáva a vinárstvo Krmeš je na Krmešskej ulici. Takže ten názov, ten už sa nedá vygumovať. Dokonale. Vidím, že sa chceš prezentovať hneď vínom. Áno, že aby sme neboli len tak na sucho, tak dám ti ochutnať naše frizante Pinot Noir. Zase tým, že sme v mnohých veciach atypickí ako bežní vinári, tak toto vínko vznikalo tak, že s spontánnym kvasením nechali sme ho dokonca prekvasiť, preto má takú intenzívnejšiu farbu. 12,5 alkoholu. Suché. Ochutnáš? Veľmi rád. Keď si hovoríš, že vinohrad vlastne a že od začiatku si mal víziu, tak predpokladám teda, že Hrozné tu za nami. Áno. Máš ešte, alebo stíhate len z tohoto vinohradu spracovať Hrozné, alebo potrebuješ ešte dokupovať? Zase pokrie to? Tá naša myšlienka bola v tom, že my nemáme žiadnu tradíciu vinársku. Ahoj. Ahoj. Na zdravie. A tým, že nemáme žiadnu tradíciu, tak vstúpiť na takýto, by som povedal, náročný trh s vínom nie je jednoduché. A preto vysadiť necelý hektár na začiatok je až, pretože čo s takým vinohradom, keď by sme mali 5 hektárov, budeme robiť 10 000 fliaš, ale predaj sa musí len po malých krôčikoch budovať a hlavne získavať si svojich zákazníkov. Získal si to víno svojich zákazníkov? Pinot Noir ružový, ktorý sme robili z panenskej úrody, ten sa do 2 rokov vypredal. A to bolo také ružové vínko, že to malo 15,5 alkoholu, krásne vyzretý karamel. Počkaj, zastavím ťa. 15,5 ružové víno. Áno, ružové víno. A ten sa vypredal. Úplný atyp. Keď som sa na úksupe pýtal, jak je to možné, že taký alkohol, že tie kvasinky by už dávno mali byť zabité, tak mi vysvetľovali, že jak je starý vinohrad, hovorím, nová výsadba. Jaj, tak to je taký mladý, dobrý bujak. Nevadí, že toto víno je úplne iné? Že ten alkohol výrazne nižší a už viac sa možno približuje tomu bežnému ružovému vínu, na čo sú ľudia zvyknutí? Podľahol som vplyvu rodiny, lebo rodinné vinárstvo sme 4.
syn, dcéra, manželka, ja. A dvaja ma mladí prehlasovali, že ružové vína, vinárstva robia také ľahké, polosladké, ale tam som sa ešte nenechal dokopať. Toto víno je výrazne ľahšie. Ľahšie teda, keby som si predstavil, že mám piť 15,5, a ja som asi v živote také ani rúžové nepil, že to už je na veľké červené alkohol. Dneska ti dám ochutnať teda. Prichystal si sa dokonale. Jak môžem preskočiť tomu vínu, je veľmi mohutno na mňa pôsobí, aby som povedal, že má vyšší alkohol, ako hovoríš. A možno je to aj tým, že to slnečko také pekné letné, že sme tu uprostred leta sa opiera a má veľmi štruktúrálne je to víno, že to nie je žiadny taký ľahký mok, ktorý len ohúri nejakou primárnou aromatikou a vlastne len tak prejde a že cítim v ústach veľmi intenzívnu aj s tým. Ja by som to nazval vyšším alkoholom, napriek tomu, že tá analytika tomu nezodpovedá. Presne 12,75, aby som neklamal. To už je nároste. Mám toho plné ústa proste toho vína. No, toto bola ďalšia taká základná pointa, keď som zakladal toto vinárstvo, že ja chcem robiť vína plné na pohodové večerné pitie, nie na opíjanie, lebo možno, že ťa prekvapím, aj ten 15,5 alkoholové víno nie je to také, ako keď by si pil víno, ktoré bude mať treba len 13,5 alkoholu, ale bolo dosládzané repným cukrom a ten alkohol je taký agresívny. Toto zase budem za múdreho. V knihách som sa dočítal, že v kvalitnom hrozne sú 3 druhy cukrov. Glukóza, fruktóza, sacharóza. A z každej sa robí trošku iný ten druh alkoholu a preto môže dosahovať až 15 stupňov, ale nie je taký agresívny ten alkohol. Múdro hovoríš? Ty máš na tom firemnom tričku, ako tak môžeš povedať, že krmeš založené 2016, ale tie vinohrady sú asi trošku staršie. Nie, vinohrad je tiež 16? Ešte mladší. Ešte to je trošku komplikovanejšie, aj keď sme naozaj krátka história, ale rozmýšľam teraz, ja prepáč, že ti skáčem do reči, ale rozmýšľam teraz tak nahlas, že neviem, či sme mali mladšiu firmu v podcaste. Podľa vás ste úplne, úplne ste taký... Úplne krátko ti poviem taký prestrih. V 2012 som navrhol rodine, že čo by ste povedali, keby sme vysadili vinohrad a vinárčili. Tak tento rok mi tam niekde, bo som mal v hlave, áno. A toľko rokov nám, 5 rokov nám trvalo, kým sme sa k tomu dopracovali, pretože v 17. roku v máji sme vysádzali tento vinohrad. Takže to je úplne mladúčky vinohrad. Ale prešli sme si pri tom veľkými problémami. Povolenie nám nechceli dať, lebo Únia má svoje kvóty a likvidovať to áno, ale vysádzať to nie. Takže... Ale ty si taký človek s takým driveom, podľa mňa, že si povedal, že a nechcú a just to presadím, že to tam... No keď si niečo zoberiem do hlavy, tak to nie... Presne to z teba človek cíti, keď akože... Neviem, či to ľudia budú aj vidieť na tom videu, alebo keď nás budú počúvať, ale keď človek stojí vedľa teba, tak s týmto pánom by som sa nechcel zahrávať. Neviem, keď si niečo zaumieť. V dobrom, že cítim, že máš taký ťah na bránku a taký drive, že si povedal, že... úprimne vieš, v akom si veku si začal budovať vinárstvo a čo to všetko obnáša, kým sa niečo dostane, ale však viem, že že máš aj doma podporu svojich mladších rodinných príslušníkov a vraj sa nám ešte aj ukážu a niečo nám k tomu povedia. Bez toho by to nešlo. Naozaj tak, jak v štáte základným článkom štátu je rodina, funkčná rodina aj s deťmi, tak bez tej rodiny by to nešlo. A veľmi obdivujem tvoj optimizmus a to, aký máš drive a že... Ďakujem. A kedy tak ráno, keď potrebuješ robiť vo vinohrade, stávaš a kedy tu tak už fičíš? No, toto je jedna vec, ktorá nestrpí odklad, keď je treba, hlavne tie zelené práce v lete o 5 ráno do vinohradu. Aj počkáš na kohúta, alebo aj bez kohúta ideš? No to už je automaticky. Aj predbehneš, áno? A to je tak na 2 týždne zhruba. Potom zase trošku pauza. Nemáš s tým problém stáť? To sú také na 2 etapy, že do obeda do tej 11. lebo zase, keď je to leto, tak už o 11. slnko praží, takže do obednejšia siesta, sprchu si dať, zaplávať si a po obede znovu od tej 4. do takej 8. Super, ten vinohrad vyzerá jak cumlík, fakt, že krásny pohľad, že do magazínu nafotiť, ale ja by som sa rád nakúkol teda aj do tej výrobnej časti a do tých degustačných priestorov, ktoré máš v rámci rodinného domu, tej malej rodinnej firmy. Myslíš, že sa môžeme presunúť aj k vám? Pozývam ťa k nám ďalej, aby sme pozerali aj tie výrobné priestory. Ideme to zistiť. Na dúšok s Petkom.
z vinohradu sme sa presunuli do vinárstva, ale zastavili sme vonku, lebo dnes je krásne počasie a fakt proste príjemná atmosféra a sme sa bavili, že aj tvoje deti sú súčasťou tohto vinárstva významne a tuším, tu jedno z nich stojí. Také. Preto trošku to dieťa prerastlo, ale... Tak všetko je dobré, keď deti prerastajú rodičov. To je na dobrej ceste. Takže ti predstavujem syn Palo, ešte bude dcéra. Pretože všetko... Akože sa chystáš ešte na dceru ďalšiu? No... Dcera už je. Len pristúpi k nám trošku, aby sme boli aj kompletní. Ale ty to máš dobre vymyslené, rozdelené, že ešte pôjdeme pozerať do podzemných priestorov, ona k tomu má čo povedať. Tak ale ja som si teraz spomenul, že ešte som chcel jednu dôležitú vec porozprávať o našom vinohrade, že ten vinohrad a tú polohu sme vyberali zámerne. Skutočne tým, že tu bývame 30 rokov, tá poloha je unikátna tým, že tam neustále prefúkuje vetrík. Tu v dedine u nás, však sme vzdialení od vinohradu nejakých 100 metrov, tu je ticho, žiadny vetrík, tam neustále prefúkuje od Seneckých jazier taký vietor. A to je ideálne práve pre vinohrad, že v zime nevymrzá, v lete zase, keď aj je nejaká rosa a voda naprší, veľmi rýchle to preschne. Preto my to máme unikátne v tom, že aj čo sa týka ochrany toho vinohradu postrekov, my striekame 4-krát do roka. Keď sa rozprávame s veľkými vinármi, 10-12 krát do roka striekajú. Ale to nikto nechce tak nahlas moc hovoriť asi, že... Áno. No, nebudeme menovať radšej. Bohužiaľ, no len nemajú inú možnosť. Ale áno, trendy sú také, že každý chce maximálne biologickú ochranu, samozrejme, a čo najviac bio to víno dorobiť. Máme šťastie aj to, že tu nemáme žiadnych ďalších vinárov, od ktorých by sa šírili tie choroby. Sme tu samotní vinári, takže... Čiže z kukurice nepreskočí, áno? Z kukurice nepreskočí choroba na vinárov. Chvála Bohu. Dobre, som rád, že si sa ozval mohutným hlasom a medzi tým si aj ulial vzorku, tak predstav nám. Máme tu Riesling rínsky 21. 21, nie 19. Pozri sa. 19. Nevadí, trochu vedľa, ale mal by byť o to vyzretejší. Ahoj. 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 A chceš nám ho predstaviť, či necháš len nás ochutnať? Ovo nie je ochutné, ja poviem o ňom niečo. No, možno, že trošku doplním ja, že 19 to pre nás bola panenská úroda. A aj tento Riesling, musím povedať, že všetky 3 sorty, tak jak sme vysadili Pinot Noir, aj tento Riesling, aj Pálavu, sme si tak ocenili v tom prvom roku výroby, že sa nám tak páčili tie vína, že sme sa rozhodli ísť do Viedne na AVC Viena výstavu a získali medaily. Takže... Si potvrdil, že, áno, že nejaká kvalita tu bude? Áno, že robíme to pre seba a máme radi dobré víno. A to si vymyslel sám, že chceš na súťaž, alebo už si sa nejak spolčoval s kamarátmi, vinármi nejakými? To zase poviem, odhalím trošku pravdu, že dcéra, jej som dal úlohu takej marketingovej pracovničky, lebo veď vyštudovaná architektka. A ona vlastne toto aj tie súťaže vyberala, že kam by sme išli, preto aj vinetku navrhovala ona. Tá je veľmi decentná, veľmi sa mi páči. Aj sme sa o nej nebavili ešte vlastne, že... Spomeniem ju teda trošku viacej, načali. Lebo to vinárstvo Krmež je tam také dominantné ako názov vinárstva, ale keď som jej dával zadanie, že ako tá vinetka má byť, tak bolo prvé jednoduchá, nevyčačkaná a musí tam byť niekde odvolávka na naše meno Dubeň. A to meno Dubeň je tá schované v dubovom liste, ktorý je v čele. Je taký veľmi, veľmi decentný, že človek naozaj sa musí zblízka pozrieť na tú etiketu, aby to tam objavil. Na to ešte popracujeme, priznám sa. Ale práve, že je to rafinované. Mne sa to páči, že to nesvieti na prvú a je to vlastne, kto sa zaujíma o príbeh vinárstva, a keď napríklad aj pri takéto degustácii o tom ľuďom povieš, tak povieš, aha, ten človek, pozri sa, to je zaujímavé toto. Že to vinárstvo sa tam prečíta hneď každý na prvú a potom, áno, Dubeň, toto príbeh. Preskočím k tomu vínu, lebo hneď ma zaujala vo voni krásna terciálna aroma, že už je nazreté, ten petrolejový tón tam veľmi pekne začína vystupovať. Ono na začiatku ten petrolej tam nebol. No, by si ho tam musel doliať, samozrejme, to nikto nechce. My tie vína sa snažíme, hlavne teda Riesling rínsky a Pinot Noir, až po nejakých 2 rokoch fľašovať. Čiže oni 2 roky, toto víno 2 roky stálo v nerezovom tanku, potom bolo nafľašované a od 2019 ešte ďalšie 2 roky teraz už vo fľaši stálo. Čiže tá aroma sa tam rozvíja pomaly. A má nádhernú šťavu na to víno. Ja by som ani nepovedal, že to je 19. To má takú šťavu, až takú kúsavú, veľmi peknú kyselinku a páči sa mi aj ten taký zrelé jablko prejav, taký ten jablčný tam hlavný, troška lipovinky, jemná chlebovinka. Ja si trúfam si k tomu dodať jedno, že väčšina vinárov toto, a nie že zatracuje, lebo my robíme vína spontánnym kvasením. Neviem, či som to už povedal. Nie zatiaľ, ale už áno. Spontánne kvasenie, lebo snažíme sa priblížiť naozaj k tej klasickej výrobe vína
A väčšina vinárov prechádza na to, že naozaj dodávať tam kvasinky, upravovať aj tú aromatiku vína, aj chuť. My sa snažíme práve, nech je to také typické, aké je to hrozno, ale našou prvou snahou je vždycky zdravé hrozno. To je základ. A vtedy naozaj žiadny zásah. Toto víno mňa veľmi oslovilo. Ja som ti ešte položil otázku, ktorú si tak trošku preskočil, lebo tých tém je veľa. Vidím, že čo chceme dnes odkomunikovať a skáčeme z jednej na druhú, že to rozhodnutie na súťaž s prvou pánenskou rodou vín bolo vaše myslené, ale ja som aj počul, že ty sa aj trošku spolčuješ s nejakými vinármi, alebo teda, neviem, či v tom má viac Pálo Prsty, alebo ty? To bola špecifická taká náhoda, lebo v Kráľovej sme jediný vinár. A ešte spomeniem jednu dôležitú vec, že pri tých problémoch, čo nás čakalo pri zakladaní vinárstva a vôbec získanie oprávnenia na výsadbu, tak keď už sme mali vysadený vinohrad, v 2017 sme vysádzali, tak nastal jeden veľký problém pre mňa, že som začal uvažovať, no budeme mať kvalitné vína, ako ich vôbec budeme predávať. Nemáme možnosť ani ochrannej známky, tak potom nám ďalšie 2 roky trvalo, teda mne, cez parlament prílohou vinárskeho zákona, aby sa aj Kráľova pri Senci dostala na zoznam vinohradníckych obcí. Takže sme súčasťou Malokarpatského regiónu. Jeden malý vinár, bez urážky teraz malý vinár, objemom zatiaľ, malý vinár z Kráľovej pri Senci dokáže presadiť zmenu v zákone? Niekedy na to treba ku šťastia. A poviem ti ešte jednu príhodu, teraz si mi trošku... jak sme mali v lete zelené práce, zálisky a tak, cez víkend dcera tiež pomáhala a hovorí mi, ocino, nepovedz, že toto bol tvoj cieľ, takáto robota. A som skutočne nevedel, ako jej hneď odpovedať, ale po chvíľke som si rozmyslel, hovorím, Ľubi, ale veľké ciele, k tým veľkým cieľom vedie ťažká, trnistá cesta. Takže... Ja myslím, že tí architekti, čo teraz ťukajú len za počítačom a celé dny presedia a potom sa idú pozrieť raz za x rokov na nejakú stavbu, čo sa podarí realizovať, že to je totálne odlišné niečo. Určite. Od toho si asi neštudovala vysokú školu, aby trhala zálistky. Ale ona si to musí... Ale v rámci psychohygieny niekedy. Áno, presne tak, že ona si to po chvíľke, keď je pekné počasie, slniečko, že zrelaxuje doslova. Jasné. Víno som veľmi pochválil, ale videl som, že sa chcete ešte prezentovať ďalšou vzorkou. A sme si pohárky nachystali a tak nám chutí, že ani sú asi zbytočné, že máme zavinené tieto, dáme si do tých. Môže byť aj do tých istých. Ty si spomínal tú pálovu, ja už vidím podľa etikety, že pálava. Prečo ste išli do tejto odrody? To je mimoriadne populárne, teda, že aj na Morave, to je samozrejme, ale aj veľmi veľa slovenských vinárov poniesia a má si veľké úspechy. Ale veľmi rezonuje ešte aj medzi publikom, ktoré má rado víno. Ale znovu sa vrátim k tomu, čo... som ešte nedopovedal, že tým, že sme mali dosť veľa rokov, 5 rokov na celú tú prípravu a že stále problémy, tak sme naozaj niekoľkokrát premielali, aké sorty vysadiť. Okay. A tým, že už som to spomínal, že vedel som, že bude ťažká cesta v tom marketingu a obchode dostať sa na trh, tak som si povedal, že musíme zvoliť také sorty, ktoré budú vedieť niekoľko rokov vyzrievať vo fľaši, aj keď sa nepredajú. Pivnice máme dosť veľké, budú vyzrievať a získajú na kvalite, preto sme sa rozhodli pre ten Riesling Grínsky. Naozaj medzi tými bielými vínami je si král vín. Z červených Pinot Noir, k tomu poviem zase jednu príhodu. Mali sme nedávno návštevu, takú trošku už odborníčku na vína. Ochutnala ten Pinot Noir červený, myslím, že 20-ka to bola ročník. A hovorí, tak toto bola drzosť. Takýto začínajúci vinár a on si dovolil Pinot Noir vysadiť, ale je vynikajúci. Takže hovorím, veľká pochvala to bola. Tí, čo sú z branže, vedia, že Pinot Noir je proste najnáročnejšia asi v našich končinách odroda na aj pestovanie, aj vinifikáciu. Naozaj to je vysoká škola vinárčenia. No a tretia odroda... Ale pre teba to už vôbec neprekvapuje. Už len minimálne po tom, čo sme si dnes povedali. A tretia odroda to bolo zase také, že ja ako mladý chalan, keď som ešte študoval, to u mňa každá skúška sa končila v Tokajskej vinárni. Tebe to nič nepovie. Ale tam cigáni vyhrávali, čiže pesničky sa spievali. A tam sme sa vždycky zabávali chalani, ale vždy boli aj dievčatá. A preto som si povedal, že aj dnešnú mládež naučiť zabávať sa pri vínku a dievčatá skôr majú radi také sladkejšie, voňavé víno a preto som sa rozhodol pre tú pálavu. Sme sa rozhodli. No ja som si ochutnal teraz, ju tak voňam. Pre mňa veľmi, veľmi intenzívna, veľmi opulentná vôňa. No. A toto je ešte len polosladká. Ona je na hranici polosladkej, sladkej. Toto má 43 gramov cukru.
Ale ten cukrík aj svedčí, lebo je podporná kyselinkou. Pínem veľmi mohutné to. Áno. Koľko sme na akom alkohole, páni? No tiež vysoký. Tam je 14% alkoholu. No tak, preto. A 42 gramov zbytkového cukru. 42,8. A 5 gramov kyseliniek, čiže... Krásne také koncentrované ovocie, už také hrozienka sušené a... Vyslovene plné víno, naozaj. A veľmi štruktúrované a také plné, všetko je tam veľa, aj tá dochuť s tým alkoholom podporené, taká, že zaplnená celé ústa. Ten alkohol tam vôbec nie je cítiť. Ale ja som ho zacítil, že robí tú plnosť dochuti. Ale nie je tam cítiť negatívne, nehovorím o štiplavosti alebo nejaké, že by vyrušoval, len nie je cítiť, že to víno je mohutné naozaj. Sme radi, že to tak hodnotíš. Tak toto bol naozaj pragmatické, zdá sa, že aj dobrý krok. Ja dúfam tiež, že ste siahli po týchto vecičkách. Spomínali sme tú Ľubku, myslím si, že by bola ochotná nám ukázať pivnicu, kde aj priložila ruku k dielu a ju aj svojím spôsobom navrhovala. Ona je zhovorčivá tak ako otec, takže určite sa s tebou rada bude rozprávať. Vieš, tá pivnička je malá a bude v pohode, keď si tam s ňou pokecám len sám napríklad? No, budeš dohliadať len poznali? Zvládneš to, Látko? Je ešte slobodná, svojprávna, vyštudovaná, vzdelaná. Tak sa presunieme teraz z tohto krásneho nádvoria, veľmi príjemného, do pivnice a pozrieme si, čo ste vybudovali pod vašim rodinným domom. Pozývam ťa ďalej. Na dúšok s Petkom. Ľubka Voskava, ahoj. Vítajú nás. Toľko sme o tebe hore rozprávali a ty si tu niekde sa už chystala na túto scénu, alebo prečo si ty v podzemí v tomto? Tak ja som v podzemí preto, lebo som toto podzemie tvorila. Podzemný tvorca? Undergroundový? Ja ako architekt. V podstate, keď sme začínali s vinárstvom, prvé bolo, že musíme mať priestory. Takže celú túto našu vinnú pivničku som navrhla. Spolu s rodinou sme ju postavili, tak teraz aj keď kopeš do zeme, tak sa to volá stávanie stále? Stále je to stávanie, aj keď sa podkopávame. Ty tu stojíš teraz na takej studňa je to? Dá sa to nazvať studňou? Áno. No, samozrejme na plexiskle, lebo by si bola v nej ponorená, akože nemáš nohy vo vode, ale tu je vidieť aj spodná hladina, je celkom blízko. My keď sme ju stávali, to bol rok 2013, vtedy bola vlastne storočná voda záplava v Bratislave a to nám v podstate spravilo tú úroveň, do ktorej sme si mohli dovoliť vlastne tuto v našej lokalite stavať v podzemí. To si tiež ty navrhla, že poďme v 2013 stavať? Že... Nie, ten 2013 bol taký ako keby veľmi... že 2012 a celú zimu 2012 sme to plánovali a v 2013 sme teda tento plán išli realizovať. Začínali sme niekedy február, marec už v rámci zimy kopať ako prípravné práce. No a potom na jar prišla tá storočná voda a to bola pre nás záchrana, aby sme teda vedeli, že keby sme kopali hlbšie, tak ako sme mali v pláne, že ešte 20 cm nižšie, tak by to úplne asi nebolo ideálne. Raz za čas by sa mohlo stať. Je tu veľmi príjemná klíma, tak ako býva vo vinnej pivnici. Archív, čo mám veľmi rád, aj keď u vás ten archív naozaj je od ročníka 19, že je taký ešte mladý archív. Ale neviem, či vôbec si zaslúži slovo archív, ale nazývate to aj vy tak? Nazývame to už archív, lebo už pár tých vín z roku 2019, ktoré ako keby prvé boli, tak hovorím boli, lebo už máme niektoré vypredané ročníky, čiže posledných 10, 15, 20 fliaš sa tu z tých ročníkov už len nachádzajú, takže už to voláme archív. A bolo to od začiatku takto vymyslené, že tu budete mať aj skladovací priestor, čiže tie klietky, ktoré tu máme pred sebou, aj zároveň ten archív. Nezdá sa ti to trošku malé, toto, že s tým, jak plánujete, teda, že aj ten vinohrad prekvitá, fľašky pribúdajú? Však človek musí mať plány aj do budúcnosti. Takže niečím treba vždycky začať, aby potom človek vedel sa ďalej rozvíjať. Takže už viete, pokiaľ kopať, do aké hĺbky. Tak, začiatok bol a ďalej sa uvidí. A nad nami je vlastne rodinný dom váš? No nad nami úplne nie, lebo toto sa nachádzame mimo rodinného domu. Takže nad nami sa nachádza zhruba 3/4 metra až meter zeminy, ktorá robí potom aj takú tú tepelnú izoláciu v rámci pivnice. A tým, že to vlastne máme aj veľmi ideálne odvetrané prirodzene, tak aj komínky sú vlastne v rámci trávnika vyústené, aby tá prirodzená ventilácia vedela
obhospodáriť túto pivnicu. Dobre si to navrhla. Ďakujem. Vidím, že si tu prichystala niečo také zaujímavé, čo sme ešte v našom podcaste nemali. Áno. Mne to pripomína soprán saxofón. Môžem si zahrať? Môžeš si zahrať, len to nefúkaj dovnútra. Budeme z toho nalievať. Ešte si to skôr Tesnotka. Toto máme taký ideálny nalievačík na Pinot Noir 19-kový. Tým, že je to staršie víno, tak by si patrilo trošku aj naliať do karafy a trošku prevzdušniť. Tento typ prezdušňovača vôbec práve, že nepoznám, tak som zvedavý, že ak sa to bude tváriť, ako to funguje, tak nám to ukáž. Toto je vlastne prezdušňovač na vína, kde vlastne vniká tam vzduch, ktorý rovno prezdušňuje to vínko. Mm-hmm. Tak si rovno môžeme štrnknúť. Dobre. A zdravie? A to už má takú krásnu, takú názretú farbu, takej tehly už, tehlový odtieň. Už tým, že je to 19 ročník, tak ideálne možno od tohto roku, teda minulý rok sme to začali už predávať ako také staršie vínko. Tak ako ti aj otec hovoril, tak naše vínka väčšinou tie 2 roky sa snažíme, aby sa samé spravili v tankoch a odležali si a pripravili sa na to pitie. A Pinot Noir si práve, že ešte aj viac pýta tých rokov, či už vo fľaši alebo v tom tanku. Čiže... To je moja milovaná odroda, tak som veľmi zvedavý. A teda je to aj trošku chladnejšie v tej pivnici, tak dávam tomu čas aj si to... Aj napriek tomu, že som teda ja počul od znalcov, že Pinot Noir je odroda, ktorá by napríklad nemusela byť prezdušená, že vyznie aj samotne, tak tiež mám skúsenosť, že pri archívnych veciach sa toho netreba báť a treba ísť do toho, že ten vzduch absolútne nemôže uškodiť, skôr pozdvihnúť ako aromatický profil toho vína. My sme z 2019 robili 2 šarže, jednu nebarikovú a druhú barikovú. Toto je tá bariková, ktorú akurát máš. Toto vínko bolo zhruba 6 mesiacov v barikovom sude. Tým, že ten sud bol nový barikový, tak sme ho tam nechceli ani dlhšie držať. A druhá vec, ani sme nechceli ako keby príliš ten barik dostať do toho vínka. Čiže myslím si, že takú ideálnu polohu medzi drevom a nazretosťou toho hrozna to dosiahlo. Mhm. Pre mňa to má veľmi zaujímavý taký až herbálny prejav, by som povedal o voni. Za tým je taká rafinovaná ovocnosť, ale že tá ovocnosť tam nesvietí tak na prvú, že človek je zvyknutý, kto má nachutnané Pinot Noir, čerešne, nejaké tie višne, možno višne v čokoláde, keď to prešlo barikom a tu je to také veľmi decentné. My tie súdy, aj čo sa týka barikových, tak máme väčšinou skôr light až medium v rámci vypaľovania, čiže nie je to tam to drevo také intenzívne. Ty sa v tom aj technologicky vyznáš, pozerám. Tak ja snažím sa zo všetkého vo vinárstve sa naučiť čo najviac. Nositeľ myšlienky je otec, takže on všetko študuje a potom to ústne predáva mne. Mm-hmm. Práve aj z toho prezdušenia, aj teraz mám dojem, že tomu vínu prezdušenie len pomôže a tak. Neviem, či máme úplne teraz čas, že aby som si tu mohol krútiť ešte ďalších 15 minút a nechať to vydýchnuť. Ale veľmi zaujímavý štýl spracovania Pinot Noir. Ty máš rada túto odrodu? Ja mám rada všetky vínka, ktoré my robíme. Áno, PR počka pekná, áno. A teraz realita? Snažím sa ochutnávať samozrejme všetky odrody, aké sú dostupné, aby som si aj ja spravila taký ten chuťový vnem z každého jedného hrozná vína. Mm-hmm. Každopádne moja milovaná odroda je Dornfelder. Ale na to musím ešte otca presvedčiť, že v budúcnosti, keď budú plány, aby teda ten Dornfelder sa do toho plánu aj dostal. Tak šarm máš, myslím si, že by si ju mohla presvedčiť alebo nejakú dobré flaštičky toho Dornfelderu posunúť, že aha, že takto sa to dá pekne urobiť. To sa dá. A keď je pravda, že z mojich skúseností, napríklad táto odroda tak ako doznievala popularita, aj tie Alibernetti a Dornfeldery, že už nejak takým spôsobom odchádzajú z toho hlavného meráčika a že pre mňa ten Dornfelder prevládajú iné modré odrody. Skôr z hľadiska toho, že my sme volakedy, keď otec a dní neuvažoval o vinárstve, mali vysadené svetovavrinecké hrozno. A ten Dornfelder je taký ovocný, ktorý sa mi ako keby na ten svetovavrinec veľmi podobá. Ale má lepší šmrnc ako ten svetovavrinec. Je také expresívnejšie to víno.
Ale teda Pinot Noir, aby sme to nezahovorili, poviem je už, áno, veľmi pre mňa ako keby láhodné. Nie je také ťažké, nemám rada veľmi ťažké červené vína. Takže toto je v rámci tých zemitejších vín, keď to tak nazvem, že zemité a ovocné, tak zemitejších je taký lahodnejší a ľahší. Teraz postupne, ak sa to víno otvorilo, veľmi pekne vylieza taká veľmi príjemná šťavnatosť stále, že tu má stále na čom stávať to víno. Stále tam zostáva ten herbálny prejav a teraz mi vylieza taká karamelová stopa. Zaujímavé, rafinované víno pre milovníkov Pinot Noir. Nás ešte čaká ale jedna veľmi dôležitá disciplína, súčasť nášho podcastu a to je slepá degustácia. Vy ste sa už v rodine poradili, že kto bude účastník? No, brat má najšpecifickejší jazyček na ochutnávanie, či už je to jedál alebo vín. Čiže to bude to je prvý nominant? To bude náš prvý nominant. Druhý nominant asi zostane otec, na mňa alebo na otca. Ešte to stále? Ešte to stále otvorené. Ešte premýšľate? Do posledného momentu. No, okej, dobre. Alebo si hodíte kocku, alebo strihnete si? Asi tak to dopadne. Ďakujem pekne, že sa nám to tu porozprávala. Ja navrhujem tým, že taký krásny letný deň dnes, že predsa na tom dvore sme sa cítili tak fajn a že keď tam vodíte návštevníkov a ochutnávate tam vína, že presuňme sa tam a dáme si tam slepú degustáciu. Čo na to hovoríš? Poďme. Slepá degustácia. Keď sme sa v pivnici bavili, že kto nastúpi na slepú degustáciu, tak vidím, že prednosť dostala omladina. Mladá krv vinárstva Krmeš. Verím tomu, že viete, čo vás čaká. My tu máme so sebou 3 fľašky, ktoré sú zahalené v pančuche. Akurát vieme kategóriu, že máme tu biele a ružové víno. A z neho vám ulejem. A čokoľvek máte chuť k tomu vínu povedať, povedzte, chváľte, preháňajte. Máme tu vína od slovenských producentov, to jediné môžeme priznať. Tak nech sa páči páni a dáma do toho. Chodívate hodnotiť? Niekto z vás? Na nejaké súťaže? Alebo... Brat chodí hodnotiť. Ty chodíš? Ja chodívam, teda bol som 2-krát hodnotiť už. Tak zbieraš skúsenosti. Zbieram skúsenosti. A pekné voňavé víno. Ľubka, ty keď máš takéto veci, že máš ohodnotiť víno, že keď si sem sadla, asi si trúfaš na to? Vyzerá to tak? Takto. Chuti, nechuti je prvá vec, no tak, ktorú treba vždycky vyhodnotiť. V našom podcaste trošku ďalej, ako chuci, nechuci. Ale je to základ. Ale nie každému môže všetky vína rôzne chuti, takže... Každopádne súhlasím, že veľmi pekne voňavé. Čiže myslíte, že sme aromatické od rode? Nejakej? Za to sa práve také decentnejšie, že... Niekde napomedzi sme. Nie je to vyslovene voňavé ako pálová tramína a podobne, ale nie sme ani v Rieslingoch. Tým by som si ja nebol až tak istý, ale v každom prípade nie je úloha hádať odrody, skôr vyhodnotiť, že či to víno je pekné, je zaujímavé nejakým spôsobom. Je zaujímavé. Mňa napríklad veľmi baví, že je to suché víno, trošku možno má zvyškový cukor. Trošku šťavnaté by som povedal. Je šťavnaté a veľmi príjemne piteľné. Toto je pre mňa taký typ vína, čo si viem predstaviť, že stráviť pri ňom celý večer a že nie je tam ani nejaký prekypujúca aromatika, ani niečo, čo by mi v ňom chýbalo, že ideálne to pomer medzi kyselinkami a aj cukrom. Áno, akože pekne zladené, šťavnaté, trošku citrusové. Ja by som zase povedal, že ešte také 2 gramy cukru by som tam prijal. Ja mám rád čo... Pány na sladké, áno? Áno. No, je to vec vkusu. Odrodu si asi netrúfnem. No, mne sa páči taký smotanový nádych. Ale ja keby som mal hodnotiť toto víno, tak pozerám sa už po tej hranici asi na súťaži tej zlatej medaily, že taký ten... 90 bodov by som hovoril. Tak ja, aby som asi trošku ale nie je to úlohou, na to by sme potrebovali asi viacej času. Môže vzorka číslo 1 byť? Môže. Keby to bolo víno z vašej pivnice, boli ste spokojní, že takto vyzerá? Určite. Napríklad? Áno? Myslím si, že áno. Tak skúsme vzorka číslo 2. Či bude tiež taká presvedčivá. Už vidíme na prvý pohľad oveľa intenzívnejšia farba.
Aj vôňou že by niekde úplne starší inde. ročník, no. Toto bude niečo staršie. No nechám vás prehovoriť, lebo som si zobral slovo trošku pri tej prvej zorke. Takže teraz zamykám, zatváram zips. Rozmýšľam, že či tu nie sme možno, že aj v nejakom dreve, alebo niečo, čo evokuje súd. Aromatika je medzi tie nižšie v rámci kyselínkovej dochute. Áno. Kyselník menej. Môžem si už zobrať to slovo? Môžete. Vrátime ti ho. Za mňa veľmi pekne nazreté víno. Súhlasím, nižšia kyselinka. Nádherná terciálna aroma. Čiže už vyvinutá vo fľaši. To, čo sme u vás dnes chutnali, Riesling rínsky, tak tu je to dovedené na úplne ešte vyšší úroveň. Ten taký nastupujúci petrolej. Zároveň kyselinkou sa mi to nezdá na Riesling rínsky, lebo nie je taká šťavnatá, taká pevná. Jedine, že by to bol Riňák z nejakej inej oblasti, ako sú Malé Karpaty, kde sme na tú kyselinku zvyknutí. Tu by som do Riňáka vôbec nepovedala toto. Ale takýmto spôsobom môže nazrieť aj starší Vlašák, aj Veltlín môže ísť do takéto spôsobu. Ale mňa toto víno veľmi baví. Keby som si mal siahnuť niekde, že pre archívne víno, tak toto je kategória, čo by ma bavila. Súhlasíte aj vy? Alebo menej cukru asi, ak by si ty prijal? Tu mi to až tak nevadí, keďže je tu aj menej kyselín. Ale tá vôňa je nádherná. Ja som zistila, že u mňa ako keby tie kyselinky sú ohraničené niekde hodnotou okolo tých 6-6,5. Ako náhle sme 7-8 gramov, tak to už sú tie rieslingovské a tam už ma to až tak neťahá. Ale takáto analytická. Áno. Popísať to emočne viem asi menej ako... A vieš ty tú gramaž tých kyselín takto, že trúfa si ju tak odhadnúť v tom víne? Keby si povedala, že koľko má toto gramov kyselín napríklad? Myslím si, že tu sme niekde okolo 6,5 a tuto sme možno tých 6, 5,5. Myslím, že tam viac nie sme. Ja by som to zase opačne povedal. Ja tiež opačne by som išiel, že tá druhá vzorka mala nižšie kyselinky pre mňa. Pri tom prvom by som povedal niekde 6,5-7 a to druhé možno 5,5-6. V každom prípade myslím si, že teraz sa tu baví o pol grame kyselinky nie je asi úplne atraktívne. Poďme na ružovú vzorku. Tiež sme dnes u vás chutnali ružové víno, atypické, ten Pinot Noir, neročníkový dokonca, ktorý bol kuvé, teda s miešaním vznikol dvoch ročníkov, 21-22. Teraz sme zase v takej ľúbivejšej kategórii, toho typického viac slovenského mainstreamu. Určite viacej cukru, čiže minimálne sa bavíme o polosuchom až polosladkom. Asi skôr polosuché. Polosuché toto. Mne tu trošku vadí až taká prílišná ovocnosť. A čo by si chcel v rose, keby tam nemalo ovocnosť? Nie si prísne trošku? Skôr chuť to hrozná ako takých jahôd a malín. Nehovorím, že je to zlé, ale... Podľa mňa to je typický prejav ružového vína, vlastne urobené reduktívne, na moderný spôsob, jahody, maliny. Väčšina producentov vína, ktorí tam toto majú v tej aromatike, tak sú z toho nadšení práve. Hovorím, ale vy máte nejaký iný smer. Nie, že je to zlé, ale ja mám radšej tie ružové, keď chutia po hrozne a nie po tých sekundárnych ovociach. Ale zase za mňa, ja zase trošku tlačím do takýchto trošku viacej cukrových a viac aromatických. A mne sa toho cukru tam nezdá napríklad veľa. Podľa mňa to... Nie je veľa, preto hovorím, že zhruba to polosuché. Možno tých 6 gramov. Možno je to aj zaradené ako suché, ale možno, že má vyššie kyselinky aj vyšší cukor, čiže keď má 6, tak stále môže byť suché. A ty tú analytiku sa vyťahuješ. Ty chceš ohúriť nejakých ty našich pozeračov, že? Tak ako architekt, ja som na tú matematiku zameraná. Pardon, toto som opomenul trošku, áno, že tebe tam cinkajú tie čísla stále v hlave. Tak. My ideme viac asi po emóciách. Mne sa toto víno veľmi páči, pre mňa ako mainstreamové rosé s krásnou viac malina nad jahodou, veľmi pekná smotanovosť, perfektne zladený cukor s kyselinkou, krásne šťavnaté mladé médium podľa mňa, že sme v 22 asi ročníku. Mne sa to veľmi páči. Je to úplne odlišné od vášho vína, ktoré ste mali, ale zároveň
Myslím si, že keby som mal kategóriu ľúbivosť, tak dávam z 10 z 10, že toto je víno, ktoré asi osloví masy, že je veľmi pekné. Myslím si, že všetky tri sú v podstate piteľné, ideálne, veľmi pekné a ani s jedným som nemala nejak zásadný problém. Každé je svojské a prináša svoj pohľad na to víno. A ste zvedaví, že by sme to odhalili už teraz? Dali len pančušku? Som. Aj ja. Môžeme? Mám nejaké svoje tipy, tak som zvedavý, že čo sa... Vzorka číslo 1. Teraz naber odvahu. No. Takže prvé víno je Radošovce, Skalický región, Vinpera Blanc Cuvée 2021. Jak si dobre pamätám, tam bol Pinot Blanc ako základ a ostatné odrody už nie, ale v každom prípade zaujímavé víno. Víno číslo 2, ktoré nám tak pripadalo nazretejšie, staršie. Tramín červený 2020, Carpate Diem zo Šenkvíc. Tramín by som teda fakt nepovedala. Tak toto ma prekvapilo, lebo ten tramín je tam... Ja si to ešte musím znovu privoňať, lebo je tam veľmi, veľmi decentný vo vôni. Ja som bola zvedavá, že či tam to drevo... Ale teraz to vylieza. Teraz si to ovoňajte. A keď máte ten vnem, že je to tramín, tak medová až korenisté. Tak medové a už aj tá biela rúža tam vylieža, ako keby potrebovala sa nadýchnuť to víno trochu. Ešte ten sír? Ochutnaj. Ale prekvapil na prvé, že taký veľmi rafinovaný tramín, ale zaujímavý v každom prípade bavil ma. A posledná ružová vzorka je... Cabernet. Víno z dvora Cabernet Sauvignon Rosé 2022, takže tá analytika sedela, ktoré pre projekt vyrobil Peter Horváth, Doľany Vínohor. Od neho sme sa veľakrát už stretli s vínom a potvrdzuje svoje kvality Peťo Horváth. Ktoré víno za vás, nechám dámu prvú prehovoriť, by bolo také, že by si prijala, aby bolo u vás v pivnici, že za ktorým by si ty stála, že 6,5-6. Vinpera Blanc, to kúvečko, bolo veľmi... To najviac oslovovalo, áno? Áno, ja mám rada Pinot Blanc, respektíve rulánske šedé. A toto je veľmi podobné. Biele alebo šedé. Áno, a toto sa veľmi potom podobá. Ale má to krásnu šťavnú. A vidíš, tam máš analytiku, pozri sa. 7,3 gramu. No, tak tam som sa sekla ja. No, architektka. Ešte, že sa ti to nestalo pri stavbe vaše, že drží. 1 gram rozdiel. Teba čo najviac oslovilo? Ja tiež mám rád tie pinoty, ale mňa skôr ten tramín oslovil najviac tou vôňou. A tam si bola dobre, 5,7 gramu. No. Dobre. Som to trafila. Tak ale akože jedno z dvoch je 50%, takže to nie je úplne ideálne. Nie, v každom prípade ide o to, že tu sa nehráme na ani hodnotiteľov, ani na nejakých sudcov, nedaj Bože, máme vynášať nejaké výsledky, ktoré sú písmo sväté, čiže ty si povedal, v prvom rade kategória chutí, nechutí. Máte skúsenosť s vinárstvom. Vidím, že s otcom makáte na tom, aby vinárstvo Krmeš bolo raz značkou, ktorú sa oplatí ochutnať navštíviť. Ako napríklad my tu dnes sedíme v priestore, kde vieme, že cez počasia, ktoré za to stojí a ešte nie je úplne zima, že tu sa konajú degustácie. Vedete ich niekedy aj vy dvaja? Alebo to nechávate na otca? Väčšinou je tá hlava otec a my sme takí tí pomocníci, ale čo sa týka nejakých ochutnávok a nejakého takého nasmerovania, že čo v tom víne majú cítiť, tak si myslím, že my sme tí, čo dávajú ako keby tie rady, že ako si prechutnať to víno a čo v ňom cítiť a čo v ňom hľadať. Lebo každý si v tom víne hľadá tie svoje vlastné myšlienky a chute, takže dať mu len indíciu a to tajomstvo si musí on nájsť. Čo teraz aktuálne navrhuješ, akú stavbu? Ja teraz aktuálne nepôsobím ako architekt, takže... Aha, ty si v manažerskej pozícii. Tak lebo keby si mi povedala teraz, že stávaš nejaký most, tak by som rozmýšľal, že ktoré... Teraz sa skôr venujem verejnej sfére, takže... Ktoré je to mostové víno, a to, akože zatiaľ som tam nevidel prienik, takže dobre si sa vynašla. Ako to ty vidíš so smerovaním vašej firmy? Pomôžete tatkovi s tým? Myslíš, že mojej firmy, alebo našej firmy? Myslím si, že vo vinárskom podcaste sa bavíme o vinárstve Krmeš hlavne dnes. Myslím si, že u nás najdôležitejšie je začať distribúciu nejak rozbehnúť. Tam cítiš ešte, že treba na tom zapracovať? U nás nikto nie je... Súhlasím, ste málo viditeľní zatiaľ. U nás nikto nie je obchodník, otec je strojár, sestra architektka, ja som ITčkár. Čiže u nás... takýto mix celkom dobre víno robíte. Ale tak zase tam tá záľuba
prenikla vlastne do toho vinárstva, kde všetkým sa to tak zapáčilo, ako tú druhú cestu pre seba, tú profesnú, tak týmto smerom sa chceme uberať a chceme sa zlepšovať, chceme hľadať nové myšlienky, skúšame rôzne aj u nás postupy, ako vínko zdokonaliť a pridať mu tú myšlienku, ktorú tam chceme odovzdať. A zároveň ako urobiť moderné víno klasickým spôsobom, bez toho, aby sme do ňoho zasahovali a aby stále malo nejakú pridanú hodnotu, ale bolo robené klasickým spôsobom. Váš príbeh je veľmi zaujímavý, verím tomu, že sa to páčilo dnes aj našim pozeračom a poslucháčom. Dajte si odber na náš YouTube kanál, aby vám všetko podstatné neuniklo. Sledujte nás na sociálnych sieťach a tešíme sa na ďalší diel, pri ktorom sa stretneme. Ahoj!